Ahoj, teraz si ukážeme, ako spolu splieť 5 tačiek tak, aby to stredné bolo obratné. Budeme spletať v práce, takže potrebujeme nepárny počet očiek, takže si dáme 21. Urátame 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 x 2 je 14, potom 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. Opäť začíname ako keby zadným radom, takže si urobíme obrátenie. Obrátenie očkom budete robiť. Na druhú stranu. Teraz potrebujeme mať stredné očko, vedieť, ktoré je je, a z oboch strán po dve. Takže potrebujeme vyrátať, koľko je stred, čiže keď máme 21, vysvetliť z jednej strany minus 2 je 8 očiek, si potrebujeme upliesť normálne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz toto stredné očko potrebujeme dostať dopredu. Môžeme to urobiť tak, že si ho zoberieme na ihlicu bokom a dáme si všetky 4 očka k sebe, tak, aby sme ich mohli upliesť spolu. A keď ich máme spletené, strednú nitku dáme hore. Ideme na druhú stranu, ešte si to opäť v ďalšom riadku ukážeme. Ideme na druhú stranu obrátení. Máme zadnú peklu. A opäť si ukážeme tento spôsob. Mali sme túto stranu, čiže si potrebujeme 6 upliesť. Čiže si nám minuli 2 očká z každej strany, čiže 2 sprava, 2 zľava, 4, 5, 6. A ideme spletať. Stredné očko si naberem na ihlicu, tam dole z tej, ale dám ich naspäť potom hneď. Stredné očko mám na tejto ihlici a spletiem všetky 4 očka dokopy, takmer. A to stredné očko potom nahodím na dne. Čiže opäť nám z každej strany zmiznú po 2 očka. Pletieme si do konca. Ideme na druhú stranu. Ideme zadnú stranu. Všetky obrátime. Nech sa nám to pekne zafixuje. Sme na druhej strane. A teraz si môžeme skúsiť ukázať iný spôsob. Takže urobíme si teraz 4 očka, lebo zase nám minuli 2.
Môžeme to urobiť tak, že tieto 3 si necháme na ihlici. Zoberieme si tieto 2, čo treba spojiť. Robíme si sliečku. Som si ich zachytila teraz, aby mi neutekali. Prichytím si toto. Stále to stredné očko mám zavesené na ihlici, mi neuteká. A tieto krajné očka si môžem poprehadzovať na tie 2 zachytené. Takto si ich prehodím. Musím to zhodiť. Toto je komplikovanejší spôsob. Otočím si, aby bolo v správnom smere. Teraz si to cez stredné nahodím cez ne. Takže toto mi príde komplikovanejšie, ale keď sa vám nedarí, kľudne môžete aj takto. Lebo tam sa viacej naprehadzujete. A tiež to vyzerá celkom dobre. Ideme na opačnú stranu. Tak si môžete pomôcť aj nejakou pomocnou ihlicou. Alebo si zoberieme takúto sponku. Aby nám neušlo očko. To stredné očko si môžeme dať na ňu. Vypletieme 2 hladké. No. Potrebujem spliesť tieto 2. Hodím si ich. Dám si ihlicu sem. A teraz poprehadzujem tieto krajné. Toto vydržím to očko tak, aby mi neušlo. Napichnem si ho na ihlicu. Značkovač si dám dole. A teraz toto očko potrebujem prehodiť cez tie a musím dávať pozor, ako je otočené, aby bolo pekne. Tak. Máme prehodené. Urobíme aj 2 očka. Takže viete si pomáhať aj tým sponkovačom. A takto, keď ste použili sponkovač, je to oveľa krajšie. Ideme na druhú stranu. Spomínam opäť 5 očiek a kľudne môžete sponkovač použiť aj vtedy, keď idete spletať tie zadné očka. Môžete si to dať všetko takto na ihlicu. Stredné očko vám drží ten sponkovač, aby vám neušlo. Natiahnete si ho. Prehodíte 4 spojené to stredné. Čiže pri tomto sme robili najkomplikovanejší spôsob tuto. A vidíte, to nie je tak pekné. Oveľa krajšie sú tie ostatné spôsoby. Pekne to ukáže. A tuto sme uberali v každom riadku 4 a to stredné nám ostalo. Čiže keď uberáme 5, z každej strany nám ubudnú 2 očka. Čaute.